Dobrý deň, volám sa Karin Majtánová, som moderátorkou Dámskeho klubu. Mám 42 rokov a som mamou dvoch detí, dospelej dcéry a takmer 10-ročného syna. Kvôli svojej práci, ale aj pre svoj vlastný pocit by som sa čo najdlhšie chcela udržať v takej fit kondícii a mnohé ženy mi dajú za pravdu, že to nerobíme iba preto, aby sme dobre vyzerali, ale hlavne preto, aby sme sa dobre cítili a aby sme naozaj boli čím dlhšie zdravé. Vo svojom živote som, tak ako možno každá z vás, vyskúšala mnohé diety s menším alebo väčším úspechom. Ale čo si budeme klamať, po tej 40-ke sa s tými prebytočnými kilami pasujeme trošku viac. Nie je to veľmi jednoduché zhadzovať ich, ale aj na to už máme našťastie mnohých účinných pomocníkov. Osobne som si obľúbila proteínovú dietu Keto Diet, pretože je jej príprava veľmi jednoduchá a ja sa cítim disciplinovane. Veľmi dobre vieme, že počas pracovnej zaneprázdnenosti je naozaj veľmi ťažké dodržiavať pravidelný príjem a pravidelné dávky jedál. To samozrejme poznám aj zo svojej vlastnej praxe, zo svojho života. Jedlá sú veľmi chutné a ich príprava je naozaj veľmi jednoduchá. Dobrou správou je aj to, že si môžete dopriať dostatok čerstvej zeleniny a nesmiete ale zabúdať aj na dostatok čistej vody. Proteínové jedlá, čerstvá zelenina a dostatok vody správne naštartujú náš metabolizmus a my sa budeme mať dôvod usmievať, pretože sa nám podarí bojovať proti našim tukovým vankúšom. Pravidelne sa aj ja inšpirujem na stránke www.ketodiet.sk, kde sú uverejňované zaujímavé novinky a zaujímavé recepty. Medzi tie moje posledné obľúbené patrí grillovaný losos s cuketovým pyré. No ale ďalšou obľúbenou je aj omeleta, ktorú si takisto pravidelne pripravujem s rôznymi zeleninovými obmenami. No a medzi moje obľúbené patrí aj slepačia polievka s rezancami, pretože aj tu si môžem samozrejme dopriať. Vhodným výberom oblečenia vieme docieliť vytúžený imidž. Preto sme Karin vybrali dneska túto farebnú kombináciu. Tmavomodré nohavice, ktoré nám vedia zakryť určité nedostatky. Naopak červená farba, ktorá je veľmi pristane, pretože ladí s farbou pokožky, očí, vlasov a ukáže to, čo je na Karin pekné. Správny imidž nie je na nič. Verím, že vhodným výberom oblečenia, kvalitnej stravy, správnym cvičením vieme docieliť imidž, správny imidž, ktorý nám zlepší celkovo náš život. Neodmysliteľnou súčasťou zdravého chudnutia patrí aj zdravý a výživný pohyb. Keď chceme naozaj dobre schudnúť, tak musí byť ten pohyb naozaj zmyselný, čiže musí byť nejako nadstavený. Musí sa prevádzať hlavne pravidelne a musí proste byť dodržaná aj pravidelná technika toho cvičenia. Na to, aby bola postava dobre vyformovaná, je dôležitý dobrý tréningový plán. Toto je moja overená voľba a ja s ňou pokračujem ďalej a zo srdca všetkým vám želám, aby ste boli úspešní, aby sa vám podarilo dosiahnuť svoje sny.